Ďakujem veľmi pekne, Patrik. My sme zvolili pivo, tak dúfam, že nám to rozviaže jazyk, aspoň trošku, čo sa týka Vyšehradu aj tej dnešnej témy. Ja vás chcem veľmi pekne privítať v mene zástupenia Európskej komisie kolegyň, kolegov z Advoku, z SFPA, ktoré vlastne pomohli pripraviť a zorganizovať toto naše posledné stretnutie v rámci projektu Café Európa pred letom tu v Bratislave. Stretáme sa v júni a naozaj je to už také letné. Mali sme nahlásených vyše 100 ľudí a ešte sme riešili, či náhodou nesprístupní sálu, a som rád, že sme zvolili tento pragmatický krok zostať tu, lebo naozaj to počasie vonku, myslím si, že je všakovakým lákadlom. Ale o to viac sa teším, že je nás tu naozaj dosť, je to plné, takmer. A máme tu podľa mňa veľmi dobrú aktuálnu tému a máme tu vynikajúci hosti, takže myslím, že sa máme na čo tešiť. A dnes okrem tých tradičných organizátorov týchto našich pravidelných stretnutí už máme takisto na plakáte logo Medzinárodného Vyšehradského fondu a dôvod je celkom prozaický. Ten fond sa dožíva zrelej puberty v týchto dňoch, bude mať 15 rokov. A v podstate toto je jedna z takých sprievodných akcií, ktorá pripomína aj toto už dnes pomaly jubileum a istú zrelosť tohto fondu. Takže tá téma je veľmi aktuálna a spojená aj s konkrétnym dátumom. Čo zmôže V4 v Európskej únii? Je to taká filozofická, ale veľmi praktická otázka. Tá V4 v ostatných mesiacoch, možno v tom ostatnom roku, naozaj bola veľkou témou, nakoľko sme schopní spolupracovať, najmä vo vzťahu k rôznym krízam, či už k tej na východ od nás, ale aj vo vnútri samotnej Európskej únie, nakoľko vieme vôbec hovoriť nejakým spoločným hlasom, presadzovať svoje vlastné spoločné záujmy v rámci toho širšieho klubu EÚ. To všetko sú otázky, ktoré dnes chceme nastoliť. A nastolíme ich spolu. Po mojej pravici sedí Michal Kožan. Michal, vítam ťa. Zástupca riaditeľa Inštitútu UMV, Ústavu medzinárodných vztahov. Chcel som preložiť do slovenčiny a zistil som, že úplne mi to nejde. Takže Ústavu medzinárodných vztahov a v Prahe. A takisto Michal vyučuje, prednáša na Masarykovej univerzite v Brne. A je to človek, ktorý sa venuje stredoeurópskej spolupráci dlhé roky, najmä v oblasti obrany a bezpečnosti, ale myslím, že aj širšie. A je to jeden z koordinátorov veľkého projektu práve spomínaného fondu Vyšehradského medzinárodného, a to je projekt Think Vyšehrad. Takže Michal, vítaj, teším sa na debatu. A po mojej vzdialenej pravici je kolega Tomáš Strážaj, ktorý je kolegom v SFPA, kde je zodpovedný za program, ktorý sa venuje Strednej Európe, ale aj Juhovýchodnej Európe. A venuje sa nielen teda Strednej Európe, ale aj Balkánu. Ale hlavne je to koordinátor toho projektu, ktorý som spomínal, Think Vyšehrad, nielen na Slovensku, ale vlastne zastrešuje celý ten projekt ako taký, čo je spolupráca 8 rôznych inštitúcií, think tankov v Strednej Európe, ktorá naozaj svojou produkciou si myslím dnes už dokazuje životaschopnosť celého toho projektu a zmysluplnosť aj fondu, ktorý sa dožíva svojho jubilea. Takže Tomáš, vítaj takisto a teším sa na diskusiu. A už tu máme aj nejaké otázky, výborne, dostaneme sa aj k ním. Ja vás chcem vyzvať, aby ste sa pýtali, pokiaľ je to možné, tak sa aj podpisujte, aby sme potom, alebo prípadne dávajte tam aspoň nejaké symbolické mená, aby sme vedeli vyhodnotiť ľudí s tou najlepšou otázkou a odmeniť vás vecnými cenami, to je tiež jedna z motivácií, ktorá dúfam, že vás tu drží. Ale ja začnem asi takou všeobecnou otázkou na každého z vás a skúste, aby sme vykopli tú diskusiu. Tá V4 naozaj mala množstvo negatívnych konotácií spojených so svojím vlastným fungovaním, s fungovaním v Európskej únii. Je taká veľká skepsa v mnohých článkoch, najmä novinových, možno v tej odbornej literatúre menej, aj na to sa ja som spýtal, ale hlavne novinári tak hovoria často aj o konci alebo naozaj takej klinické smrti V4, čo súvisí s vnútorným politickým vývojom členských štátov, ale aj s tými krízami, ktorým čelíme. Čiže skúste to dať do nejakého rámca, aké by vlastne mali byť naše očakávania od tej V4 dnes v tom kontexte, v akom funguje Európska únia. Michal, skús začať tvojimi poznámkami k tejto téme. Nech sa páči. Tak
Díky moc, přeji příjemné odpoledne a opravdu děkuji za pozvání, to je nesmírně inspirativní a charismatický prostor, takže fakt mám z toho velikou radost a až tak nás to, nebo mě to ohromilo, že jsme si tady dovolili tady nechat nalít to pivo, tak snad nám to pustíte. Vracíme se do disidentských časů, je to bylo normální. OK, díky moc za pozvání tady ještě jednou a k té otázce, já bych možná zkusil tak jako předeslat tu věc, že ta odpověď bude to odpověď z úst člověka, který velice věří ve Vyšehradskou spolupráci. Pevně věřím, že mi to nebrání v nějakém kritičtějším odstupu nebo nadhledu, ale bude to bych chtěl tak jako vytknout před závorku, že to bude odpověď z úst člověka, který věří v Vyšehradské spolupráci. A možná čím bych začal je to, že až do té krize rusko-ukrajinské se v novinách téměř o Vyšehradu vůbec nepsalo. Jo? A v té době mám ten dojem, že Vyšehrad fungoval, nebyly žádné velké výzvy, to znamená, Vyšehrad se snažil nastolovat témata, která nebyla jednoduchá, zejména podpora východního přibližování se Evropské unii, obranné spolupráce a tak dále. Velice citlivá témata a Vyšehradu se to nějakým způsobem dařilo nastolovat, nějak sice hlemíždími posunovat, ale dařilo se to. Ve chvíli, kdy přišla rusko-ukrajinská krize, tak najednou byla Vyšehradu plná média, a to v tom velice kritickém duchu. A teď já si kladu otázku, zda to je tedy špatné nebo dobré, a svým způsobem vy vše optimista si myslím, že to je dobré, protože se ukazuje, že vlastně nějak přirozeně všichni spoléhali na to, že v té krizi Vyšehrad něco udělá. Jo. To znamená, že takové to podvědomí o tom, že Vyšehrad tady je a měl by se nějak postavit, přestože o něm v podstatě nikdo v médiích do té doby nepsal, tak to je pro mě celkem zajímavá informace, jak to, že najednou se Vyšehrad objevil, když do té doby o něm nikdo nevěděl. To znamená, tak nějak instinktivně tíhneme k tomu, že ten region je natolik propojený a natolik kohezní, že je tváří tvář takto dynamické a jako závažné krizi, že se dá dohromady a něco udělá. No, nedal se dohromady a neudělal celkem nic zpočátku, to víme všichni. To znamená, a k tomu se ještě dostanu. Ta druhá věc, já se omezím ještě tak třeba minutku budu hovořit, abych dal prostor Tomášovi, je, že to, co my vyčítáme Vyšehradu, je spíše něco, co bychom měli vyčítat těm jednotlivým národním vládám, protože tam jsou přeci zásadní rozdíly v politickém pohledu na rusko-ukrajinskou krizi, a nikoli v pohledu na fungování Vyšehradu. My se samozřejmě dostaneme, byla tam otázka na Slavkov, tak se na to těším, tak trošku takové české dítě, že se k tomu dostaneme, ale to, že vyčítáme, nebo to, že se Polsko nelibě hledí, Polsko nelibě nese Orbánovu ruskou politiku, čiže česká média nelibě nesou dvojí návštěvu pana slovenského premiéra Fica do Moskvy a tak dále. To je přece kritika národní zahraniční politiky jednotlivých vlád a nikoli kritika Vyšehradu. No a teď tedy, co s tím? Já si myslím, že jsme opravdu v čase veliké krize, celoevropské. A teď je otázka, jak tím propoje Vyšehrad. A já si myslím, že Vyšehrad je prostě platforma, je to jakýsi komunikační kanál, který se tady poctivě budoval celých 25 let s nějakou přervou. A v těch krizových časech si myslím, že hraje absolutně klíčovou roli stabilizaci toho regionu. A já si dovolím klást otázku zpátky, zda si umíme představit, jak by teď vypadala středoevropská komunikace a středoevropská spolupráce, nebo vůbec ten region, kdyby Vyšehrad neexistoval. Jak obrovské ostřídivé síly by tady najednou vznikly, jak by Maďarsko v tu chvíli už bylo možná nějak disciplinováno pouze z hlediska Německa, ale ta regionální, taková ta regionální propojenost je v tom pro stabilizaci toho regionu klíčová. Já se pak strašně rád dostanu dál, ale to jenom to možná odrazí ten první takový mediální útok na Vyšehrad. Ďakujem veľmi pekne, aj za ten kus optimizmu, ale aj za ten realizmus z hľadiska nejakých očakávaní voči tej regionálnej spolupráci. Tomáš, tvoj pohľad na túto otázku, nech sa páči. Ja si myslím, že otázka smerujúca na klinickú smrť Vyšehradu je už svojím spôsobom takým zafarbením, trošku publicistická, pretože s takýmito vyjadreniami sme sa stretávali na stránkach rôznych denníkov, nielen slovenských, českých, maďarských a poľských, ale aj
zahraničných alebo týždenníkov. Skôr to beriem ako publicistický, by som povedal, termín, ktorý bol používaný, ale pokiaľ ho príjmeme teda, tak by som s nadsázkou povedal, že tých klinických smrtí už bolo toľko, že Vyšehrad naopak dokazuje svoju životaschopnosť. O prvej takej, alebo jednej takej vážnej klinickej úvodovkách smrti sa hovorilo po vstupe vyšehradských krajín do Európskej únie, pretože boli naplnené základné ciele tej spolupráce, integrácia do EÚ aj NATO. A zrazu, ako vzniklo v hlavách publicistov určité vákuum, ako ho zaplniť, lebo priority takého rangu bolo nájsť pomerne ťažko. Myslím si, že sa nám to podarilo a to posledné 10 ročie naozaj bolo nielen obdobím hľadania nových priorít, ale posilňovania spolupráce v už existujúcich témach. K tým témam konkrétnym sa dostaneme. Myslím si, že spolupráca s východnými susedmi je takisto jednou z nich a tá rusko-ukrajinská kríza, súhlasím s môjim predrečníkom Michalom, je skôr záležitosťou vyjadrení národných politikov. Pokiaľ sa pozrieme na vyšehradskú úroveň a vyjadrenia, v podstate deklarácie vyšehradské, ktoré sú verejne dostupné, všetky z nich jednohlasne odmietajú anexiu Krymu, odmietajú v podstate pozíciu Ruska, agresívnu pozíciu Ruska voči Ukrajine a naopak podporujú veľmi zásadne Ukrajinu ako takú. Dôkazov na to je aj niekoľko veľmi konkrétnych. Sú to oblasti konkrétnej pomoci, kde sa vyšehradské krajiny dokázali zhodnúť na pomoci Ukrajine. Je to napokon aj reverzný tok plynu, ktorý realizujú 3 zo 4 vyšehradských krajín a verím, že keby Česká republika mala hranicu s Ukrajinou, tak by určite patrila tiež medzi ne. Takže nemyslím si, že tá kvázi ukrajinská kríza v úvodzovkách, ako o nej hovoríme dnes, nejakým spôsobom zamávala príliš s vyšehradskou sporkou. Naopak upozornila na aspekty, kde tú spoluprácu môžeme ešte posilňovať. Upozornila tiež na to, že nie vo všetkých oblastiach možno budeme mať úplne jednoznačné názory alebo jednotné názory, čo je úplne prirodzené, lebo ten Vyšehrad je v podstate takou neformálne inštitucionalizovanou iniciatívou. Nikto nikomu nič neprikazuje, všetko záleží na vôli krajín spolupracovať. V mnohých veciach sa to podarilo, v mnohých sa to ešte podarí, takže o klinickej smrti v úvodzovkách ako takej podľa mňa naozaj nemôže byť reč. Ďakujem veľmi pekne za tie úvodné slova a hodnotenia na takéto naladenie. Postiaľ k trošku pozitívnej vlne, k tým medializovaným hodnoteniam toho, kde sme vo V4. V4 to sú vlastne 4 rôzne vlády, 4 rôzne parlamenty, minimálne teda aj s komorami ich viacej a naozaj rôzne národné záujmy. Treba povedať, že aj Tomáš to veľmi správne momentálne vyjadril, inštitucionalizácia tohto všetkého je minimálna. Ten Medzinárodný vyšehradský fond je asi jediným takým naozajstným stelesnením. Možno ďalším je inštitúcia predsedníctva, ktoré je rotujúce na každoročnej báze a vlastne aj symbolicky tu dnes sedíme, kedy Slovensko v podstate končí svoje predsedníctvo v najbližších týždňoch a od júla ho preberie Česká republika, takže možno aj to je nejaký kontext na diskusiu, ako práve tie problematické veci zvládlo to slovenské predsedníctvo a čo môžeme očakávať od toho českého. Aby sme boli konkrétnejší, ja sa spýtam, skombinujem dve veci, ktoré vlastne tu máme už na tej tabuli a ktoré vyvstávajú a trošku nadväzujú na tie vaše úvodné poznámky. Jedna je, aký je vlastne zmysel tej spolupráce V4 po vstupe do Európskej únie, lebo toto bol ten strategický vlastne cieľ od začiatku 90. rokov návrat do Európy, ktorý sa spájal s V3 a potom s V4 po rozpade Československa, čiže aký je zmysel a či môžete byť aj konkrétne, ukázať nejaké konkrétne príklady toho, kde naozaj tá spolupráca priniesla pridanú hodnotu pre jednotlivé členské štáty, kde ten kolektívny hlas bol viacej než individuálny hlas tých členských štátov Európskej únie. A kľudne môžete aj z toho slovenského predsedníctva, prípadne aj z nejakých tých ďalších predsedníctiev z minulosti, ale skúsme byť konkrétni, že aký to má zmysel a kde to funguje. Michal. OK, tak teď si mě vlastně postavil do role advokáta Vyšehradu, což asi není úplně práce analytika, ale já se toho rád zhostím. Já možná úplně na začátek bych zkusil trošičku obrátit nebo maličko navrhnout jinou interpretaci to, na jakých základech Vyšehrad vzniknul. On nevzniknul na tom základě návratu do Evropy. To vlastně do tohoto hesla ten původní esprit zdegeneroval v několika měsících či málo letech po roce 1989
ten původní esprit byl překonat rozdělení Evropy, což je jako fakt něco fundamentální jiného, já se k tomu možná ještě vrátím. Ale ta idea toho, že střední Evropa nikdy nebude schopna naplnit svůj potenciál, pokud bude Evropa rozdělena, to znamená rozdělena mezi blok západní vedený Spojenými státy a východní vedeným Sovětským svazem, ta idea se rodila a vařila v hlavách disidentů v 70. a 80. letech. A potom z nějakého důvodu se skutečně to heslo tak jako zdegenerovalo do toho navratu do Evropy, kdy ten středoevropský prostor zapomněl na to, že Evropa pokračuje dál na východ a vlastně se soustředil jenom na sebe, na vstup do Evropské unie. To znamená, proto já si myslím, že ten úkol střední Evropy se vstupem do Evropské unie v žádném případě nevyčerpal. Naopak si myslím, že v tom principu regaty, kdy komise celkem velice šikovně často rozehrávala ty jednotlivé vyšehradské země proti sobě, aby měla silnější pozici ve vyjednávání o vstupu, tak spíše nenapomáhal vyšehradské spolupráci. Ale je pravda, že v těch letech 90-91 to opravdu fungovalo velice dobře. Takže to je ta první otázka. Já si myslím, že střední Evropa je pořád fundamentálně, omlouvám se za to hloupé slovo, zásadně ohrožena hrozícím rozdělením Evropy. A to jak na periferii vnitrounijní, nějak řekněme ten severojih, nebo sociálně, ekonomicky, euro ne euro. To je první možnost z rozdělení Evropy. A pak samozřejmě to geopolitické rozdělení skutečně znovu na východ a západ, s tím, že hranice se posune trošku více na západ, ale stejně tak tím bude střední Evropa obrovsky ohrožena. Takže já si opravdu nemyslím, že ten cíl Vyšegrádu se naplnil vstupem do Evropské unie či vstupem do NATO, akorát, že jsme si to nějak nebyli schopni uvědomovat. Ale myslím si, že od toho roku 2006-2007, a tím už se dostávám k té druhé otázce, kdy Vyšegrád opravdu neúnavně a k znepokojení a skoro bych řekl až k naštvání, k nelibosti mnoha zemí v čele s Francií, neúnavně pokládal Evropské unii na stůl tu ožehavou otázku východní Evropy. A já jsem přesvědčen o tom, kdybych měl říct jednu jedinou věc, tak tahle schopnost Vyšegrádu a Polska tedy, ale potom tedy i tím na sebe, že navázala Česká republika díky Vyšegrádu, Českou republiku východní Evropa nezajímala až do roku 2005-2006 a díky Vyšegrádu vlastně jsme se do toho kola dostali. Tak ta tvrdohlavost, sveřepost a neúnavnost nastavování východní agendy na Evropskou unii si myslím, že je základní asi příspěvek Vyšegrádu k Evropské unii. A myslím si, že kdyby to Vyšegrád nedělal, tak možná, že řešíme teď ještě hlubší krizi, nebo krizi, která je daleko hůře zvládnutelná. Myslím si, že teď už i díky východnímu partnerství, jakkoliv je to problematický koncept, tak máme nějaké nástroje. No a pokud si podíváme, ještě druhá věc je, že další věc, nebo dalším přínosem je ta takzvaná a mnohokrát již tady teď zmiňovaná vnitrovyšegrádská regionální koheze, kdy to postupné propojování regionu i mentální, i fyzické, a tady třeba hovoříme o společné žádosti, o strukturální projekty nebo společné lobování za dopravní projekty a tak dále, tak tam si myslím, že jsou taky velice konkrétní výsledky té spolupráce. Ďakujem pekne za to načrtnutie tej východnej politiky a východného partnerstva. Ono možno nie je naozaj úplne náhoda, že tie prvé dva veľké samity východného partnerstva boli v štátoch Vyšehradu, čiže to Praha a potom Varšava, ale vlastne aj doteraz tie samity boli v tom priestore bývalého sovietského bloku Vilniusa pred niekoľkými týždňami Riga. Ale zároveň tá východná politika je niečo, kde v tom Vyšehrade opäť máme ťažkosť zhodnúť sa ako ďalej. Čiže na jednej strane sme to nastolili v takých tých jednoduchších časoch a dnes, keď máme konflikt, problém, tak tá zhoda, že čo s tým a ako to riešiť, nie je jednoznačná. Dostaneme sa určite k tomu, budú ďalšie otázky. Čiže spojilo nás to, ale zároveň nás to rozdeluje. Ja to posuniem Tomášovi a spýtam sa ho, v podstate tie isté dve veci, ale budem vďačný, ak by si to mohol zaramcovať možno aj trošku detailnejšie, povedzme aj do toho slovenského predsedníctva a prípadne dotknúť sa tých konkrétnych vecí, kde ten Vyšehrad v tej únii nefungoval, aby som trošku bol analytický a reagoval na tú Michalovú poznámku a zároveň aj kde fungoval, takže nech sa páči. Ja by som možno začal ešte tým rokom 2004,
Tam naozaj sa hovorilo o únave z rozšírenia pre Európsku úniu. Myslím si, že dá sa to aplikovať aj na krajiny Vyšehradskej štvorky, že v podstate venovali veľké úsilie tomu, aby sa integrovali do únie a potom prirodzene nastal ten proces hľadania sa v rámci únie, pretože únia neponúkala iba v podstate záväzky, ale aj možnosti, príležitosti koordinovať vlastné pozície v rámci Európskej únie. Ja si myslím, že pre krajinu ako Slovensko, stiahnem to teraz veľmi konkrétne, ktorá je najmenšia z týchto vyšehradských krajín, by bez tejto spolupráce bol v únii oveľa ťažší život, pretože Vyšehradská štvorka ako taká zvyšuje náš hlas. To nie je nejaká deklaratívne vyjadrenie, ale fakt. V podstate, že aj iniciatívy, ktoré Slovensko buď presadzovalo, alebo sa na nich spolupodielalo sa v rámci V4, ktorá treba ešte pripomenúť jednu významnú vec, mala až donedávna veľmi výsostnú pozíciu v rámci V4, keď hlasy krajín V4 v Európskej rade sa rovnali v podstate hlasom Nemecka a Francúzska. To bola neuveriteľná vec, ktorá vyzdvihovala pozíciu V4 a myslím, že z toho pramenila aj nervozita niektorých väčších hráčov, vrátane francúzskeho prezidenta bývalého. Myslím si, že tých úspechov bolo viac ako neúspechov, dovolím si povedať, aj ich je viac ako neúspechov. Možno spomeniem ešte slova jedného britského publicistu tiež, ktorý pracuje vo veľmi významnom týždenníku v Británii, ktorý po roku 2004 v podstate publikoval článok, v ktorom sa pýtal, aký Vyšehrad, čo to ešte je Vyšehrad po vstupe do Európskej únie, nič takého nepoznám po roku 2004. A teraz práve minulý rok počas ukrajinskej krízy povedal, Vyšehrad už neexistuje. To znamená, že aj v jeho mysli ako skeptického, alebo v jeho skeptickom vyjadrení je určitý posun, že z ničoty sa dostal už k existencii a uznal existenciu V4 a uvažoval, hovoril síce o nej, že je mŕtva, ale ten posun tam jednoznačne bol. Pokiaľ ide o tie úspechy, myslím si, že načrtnuté boli už viaceré. Východné partnerstvo ako také si myslím, že môže byť do istej miery považované aj za projekt, za ktorý sa zasadila Vyšehradská štvorka, ale takisto politika rozšírenia na Západný Balkán a konkrétne príklad Chorvátska. Si myslím, že Chorvátsko si dostatočne uvedomuje, akú úlohu zohrávali vyšehradské krajiny pri jeho vstupe a podpora. Takisto, že podpora procesu rozširovania pokračuje naďalej. Myslím si, že niektoré projekty začali a nie sú ešte možno dostatočne viditeľné, ale budeme z nich profitovať po nejakom čase. Tu by som špeciálne spomenul energetické projekty, niektoré, o ktorých sa veľa hovorí. Je to tá známa os sever-juh, prepojenia plynovodov medzi v podstate Pobaltím a Jadranským morom. Tu nemáme markantné výsledky až na slovensko-maďarský interkonektor zatiaľ a polsko-český, ale pracuje sa na slovensko-polskom a myslím si, že naozaj tá idea vytvorenia regionálneho trhu s plynom, ktorý nám v podstate prinesie oveľa lepšiu vyjednávaciu pozíciu s Ruskom špeciálne, pretože platíme vo všetkých štyroch krajinách viac za plyn ako v západnej Európe, čo si myslím, že je nemysliteľné a treba s tým niečo urobiť. Takže tie výsledky budú viditeľné možno v trošku vzdialenejšej budúcnosti, ale už sa na nich pracuje. To isté sa týka dopravy, ako tam naozaj k veľkým zlepšeniam nedošlo zatiaľ. Jedinú autostrádu, ktorú za posledných 25 rokov vidíme na vyšehradskej úrovni, je tá, ktorá spája Polsko s Českou republikou. Žiadna iná autostráda v podstate nevznikla v tomto priestore, čo je zároveň aj vykričník a možno aj nejaký, by som povedal, taký impuls pre intenzívnejšiu spoluprácu. A tá spolupráca sa realizuje. Vznikla skupina na vysokej úrovni pre oblasť dopravy, ktorá naozaj má riešiť aj tieto otázky. Spomenul by som tiež oblasť bezpečnosti a obrany, ktorá bude akýmsi možno lakmusovým papierikom, či Vyšehradská štvorka sa stane aj aktérom v tzv. Hard security, alebo zostane skôr tým zdrojom soft security, takej ľahkej sily, tak ako bola doteraz a ovplyvňovala aj to susedstvo. No a v neposlednom rade si myslím, že treba spomenúť v súvislosti s našim predsedníctvom veľmi širokú agendu klimaticko-energetického balíčka, kde aj vďaka slovenskému predsedníctvu Vyšehradské krajiny dokázali zabodovať a presadiť do návrhu EÚ
niektoré zmeny. Napokon aj súčasný rozpočet Európskej únie, z ktorého už v podstate máme možnosť, na ktorom máme možnosť participovať, je výsledkom spolupráce na úrovni V4 a nie je náhodou, že práve Maďarsko, špeciálne teda Poľsko, Slovensko, Maďarsko sú tými krajinami, ktoré výrazne profitujú v podstate z kohéznych fondov, zo štrukturálnych fondov a tak ďalej. Takže oblasti tých spolupráce je naozaj veľa a spomenul by som ešte jednu významnú vec, o ktorej sa vôbec nehovorí, že Vyšehrad dostal ďalšiu kamennú inštitúciu popri Vyšehradskom fonde práve počas slovenského predsedníctva a to je Vyšehradský patentový úrad, čo hovorí skôr viac niečo expertom ako bežnému laikovi, ale už to, že v podstate jednotlivé vynálezy alebo patenty budú rekognifikované vo všetkých krajinách naraz bez toho, aby sa tam množila byrokracia a podobne, je veľkým úspechom. Takže ja skôr vidím Vyšehrad ako nejakú step-by-step entitu, ktorá ide malými krokmi, to však neznamená, že by nemala mať nejaký plán, možno aj ambicioznejší do budúcnosti. Super, ďakujem veľmi pekne za ten naozaj hutný prehľad aj tých neúspechov, ale hlavne tých úspechov. Keď sa bavíme o tých kamenných inštitúciách, neviem, nakoľko je kamenná inštitúcia spojená tak trochu nepriamo s tými patentami, aj snaha nejakým spôsobom profilovať a posúvať ďalej a hlavne promovať startupy na úrovni V4, čo takisto bola jedna z vecí a priorit slovenského predsedníctva, najmä na území Spojených štátov amerických, takže možno tých konkrétnych projektov, ktoré budú mať aj, by som povedal, nejakú fyzickú podobu, bude pribúdať. A máme tu takú úplne základnú otázku, že vlastne ktoré štáty sú členom V4, takže mohli by sme ju možno zodpovedať veľmi jasne a nechám to na vás. A v tej súvislosti by bolo takisto fajn sa dotknúť tej otázky tých schopností každej z týchto krajín presadzovať nejaké svoje vlastné záujmy v rámci Európskej únie. V podstate tá otázka je, ktorá z krajín V4 je najlepšie formulovať alebo presadzovať svoje záujmy na úrovni. Predpokladám, že keby sme tu mali ešte zástupcu alebo niekoho z Maďarska a prípadne niekoho z Poľska, tak asi každý by našiel argumenty, že práve tá jeho z rôznych dôvodov. Ale skúste sa na to pozrieť analyticky. Ktorá z tých krajín naozaj bola taká najúspešnejšia a najvplyvnejšia. A prípadne, čo ten vplyv alebo ten úspech znamenal alebo môže znamenať pre tú V4. Takže, Michal, ak sa môžeš dotknúť tejto otázky, prípadne reaguj kľudne na Tomáša, ktorý aj tvoju otázku a tvoju obľúbenú tému bezpečnosti a obrany, ale povedzme si veľmi stručne, kto v tej V4 vlastne je a ako tie krajiny v tej únii za tých ostatných vyššie 11 rokov od nášho vstupu fungovali, respektíve fungujú, aj vo vzťahu k tej spolupráci. Nech sa páči. Dobre, tak teraz skúšim projdu, tak pokud sa nemýlim, tak členy je Polsko, Česká republika, Maďarsko a Slovensko. A samozrejme, že sa v rôznych hlavách, v rôznych dobách objevovali nápady na rozšíření země o Rakousko či Slovinsko, dokonce jednou snad i o Ukrajinu, myslím, v takovém vlázném rozhovoru český prezident Miloš Zeman to zmínil. Co se týká schopností prosazovat své zájmy, tak já jako v tomhle mám celkem musím říct naprosto jasno. V podstatě jedinou zemí, která je opravdu schopná prosazovat svoje zájmy, je Polsko. A druhou zemí, kterou jsem schopen komentovat, je Česká republika a ta není příliš schopná prosazovat svoje zájmy, protože pořádně ani neví, jaké zájmy v Evropské unii má dlouhodobě. A v případě Slovenska, tady se si dovolím takové zběžné pozorování, si myslím, že Slovensko se zejména snaží hrát takovou moderátní roli toho dobrého člena Evropské unie a eurozóny a zaujímá takovou tu smart strategii toho malého státu, něco podobně jako Lucembursko, když Lucembursko historicky za to má daleko větší význam, protože jedním z těch zakladající šestky. Takže já si myslím, že Slovensko, a to by budu rád, když mě opravíte, tak to je takový můj jako názor zvnějšku, že Slovensko prosazuje své zájmy už tím, že je v Evropské unii, jo? Že vlastně do velké míry své zájmy s tím spojuje, jestli tomu dobře rozumím. No a Maďarsko na to si budeme teď muset počkat, no? Tak to je v tuto chvíli takovým trucovitým aktérem, které si, že v tuto chvíli se vyvzdorovává, ale také nemám dojem, že by Maďarsko nějak
aktivně bylo schopno prosazovat svoje konkrétní dané zájmy. Takže to je takový můj asi tábor. Já len jedna poznámka. V 2009 jsme robili taký väčší výzkum tu na katedre politologie v Bratislave a jsme se pozreli na štatistiky hlasování v rade. A je zaujímavé, že povieš, že tí Poliaci v podstate sú schopní a naopak my sme takí konsenzuálnejší. A ono to historicky v tých trendoch sedí. Poliaci v podstate spolu s Litovcami v tom čase boli dve krajiny, ktoré vyskakovali v počte toho, kedy hlasovali proti väčšine. To znamená, že mali nejakým spôsobom jasnejšiu predstavu, že chceli niečo iné. Ešte to Slovensko historicky v tých hlasovaniach pôsobí veľmi konsenzuálne. Vtedy to bolo skoro nejakých 90% vlastne tých hlasovaní bolo taký, kde sme boli súčasťou tej konsenzuálnej väčšiny. Ale toto je dobrá aj výskumná otázka, pozrieť sa na to, ako sa to zmenilo za tých ostatných 5-6 rokov. Tomáš, skutočne na to reagovať, ťa poprosím na tie členské štáty a potom to otvoríme aj smerom ku vám, čiže pokiaľ máte nejakú otázku alebo otázky, prípadne stručný komentár, budeme radi, keď sa zapojíte, takže porozmýšľajte, pripravte sa, aby sme tu mali väčšiu interakciu. Tomáš. No ja v podstate nemám k tomu čo dodať, tiež vlastním, že to Polsko vystupuje v tomto prípade do popredia. Naopak si myslím a teda dúfam, že Slovensko využije túto možnosť, ktorú má v podstate zvýšiť váhu svojho hlasu aj mimo svojho predsedníctva v rámci EÚ, že naozaj ako najmenšia krajina je jeho, žiaľ, nadelili nám toľko obyvateľov, koľko máme, ako a toľko územia, koľko máme, ako znie to príliš geopoliticky, ale počúvame všade, že geopolitika je späť, takže dovolím si to z tejto strany trošku uchopiť. Tak prirodzene, ako keď chce, aby bolo akceptovaným partnerom, musí prichádzať s väčším počtom iniciatív, ako väčšie krajiny by malo by sa ich snažiť upútať, nahovoriť ich na svoju stranu a podobne. Do istej miery sa to deje počas predsedníctva, ako naozaj to predsedníctvo je určitým prejavom vyšehradskej skupiny, teraz myslím, predsedníctvo EÚ, to je na ďalšiu debatu, tomu teraz sa nebudeme asi venovať, je určitým spôsobom príležitosť pre formulovanie názorov, ideí, ktoré môžu pritiahnuť aj väčšiu pozornosť, nie možno len V4, ale aj ďalších aktérov v rámci Európskej únie, ale neviem, či takáto pozícia Slovenska ako malej krajiny, tomu sa venujú desiatky expertov, pozícia malých krajín v rámci Európskej únie, tam spadá aj Česká republika, aj Maďarsko, mimochodom, aj keď sú dvakrát väčšie, takže či naozaj to tá úloha, alebo ten motor V4 by nemalo Slovensku zostať aj mimo tohto predsedníckého obdobia, či by nemalo byť generátorom určitých nových myšlienok a ideí. Myslím si, že by to bolo veľmi fajn. Ďakujem za tú reakciu aj ohľadom Slovenska. Mne len napadá, možno to je taký aj nahrávka pre Michala, chce ešte veľmi stručne reagovať. Jedna z vecí, ktorá sa objavila v súvislosti s potenciálnou krízou a problémom V4, alebo zároveň aj príležitosťou, ako sme sa na to svojho času pozerali, bola aj otázka vstupu Slovenska do eurozóny, kedy na jednej strane sa hovorilo, že vlastne týmto Slovensko ako keby prekvapilo tých susedov a svojím spôsobom mohlo by ich potiahnuť v istých témach aj veciach ďalej, v úvodzovkách potiahnuť, teraz hovorím naozaj nadnesene. Na druhej strane boli to obavy, že čo to vlastne bude znamenať pre tú dynamiku V4, najmä počas tej akutnej krízy eurozóny, zhruba to bude 2010, 2011, 2012. Takže je toto ešte nejaká deliaca línia, že sme v tej eurozóne a ostatné krajiny nie sú, alebo toto nie je relevantné z hľadiska toho nášho fungovania v Európskej únii? To bola možno moja otázka v súvislosti s tým, čo hovoril Tomáš, a plus Michal, ešte tvoja reakcia na Tomáša, stručne. Jo, jenom tedy v reakcii na Tony, na Tomáša, na to, o čom sme sa bavili, že ešte je tady taková tá vec, že se často spomíná Polsko ako takový ten stát, ktorý sa nemí rozhodnúť, zda je velký mezi malými nebo malý mezi velkými a často je tady taková ta žárlivost vůči té vůdčí roli Polska a nebo řekněme-li, že Polsko si prosazuje svoje zájmy a pak nehledí na ty ostatní aktéry. Prostě tak to je, Polsko je veliká země a pokud se podíváme na ty priority, které Polsko prosazuje v rámci Evropské unie, tak já se nedomnívám, že nějak zásadně jde proti prioritám těch zbylých třech malých zemí, to znamená, my bychom se naopak měli naučit využívat toho potenciálu, který Polsko má. Jo, to znamená taková ta regionální řevnivost, že Poláci si vždycky udělají svoje. Tak to je, no takhle musíme s tím žít a musíme nějakým způsobem to přetvořit v naší vlastní výhodu. No, co se týká té eurozóny, tady se obávám, že si
jako narazil na jako daleko ještě hlubší problém a je pravda, že zrovna slovenské členství v eurozóně je často označováno za jeden z příkladů toho, kdy ta vyšegrádská spolupráce nemá smysl, protože Slovensko přirozeně ve většině těch akutních unijních otázek, který je prvním tím referenčním bodem, je Německo, že jo, samozřejmě, právě protože je v eurozóně. A s tím jako nelze než souhlasit, na druhou stranu jsem přesvědčen o tom, no možná, že Tomáš se mnou nebude souhlasit, že Slovensko má obrovský zájem a komunikuje toto svým partnerům, aby ze sebou něco udělali a do té eurozóny také vstoupili, protože daleko lépe se bude Slovensku v eurozóně dýchat, pokud tam bude zejména tedy Polsko, ale případně Česká republika či Maďarsko. Bohužel diskuze na toto téma v České republice odpovídá úplně té, nebo tak OK, já jsem spíše zastánce eura, to znamená, to musím říct, tak proto říkám bohužel, ale pokud třeba ta sociálně demokratická vláda, která nastoupila, velice proevropská v retorice, ale situace stran přijetí eura je úplně stejná jako za konzervativních vlád ODS. Jo. To znamená, v tomhle případě si asi bohužel Slovensko ještě počká. Jasné. Tomáš, dám ti slovo, ale otvorme to směrem publiku, takže nech se páči. Má někdo nějakou otázku alebo stručný komentár? Nech se páči. Dominik Podvážík, študent Masarykovej univerzity. Ja by som chcel informovať našich hostí, aký bol prínos V4 pri vstupe Slovenska do Severoatlantickej kontrolnej aliancie. A druhá vec, čo sa týka Poľska. Poľsko je regionálna mocnosť a prečo Poľsko má mať záujem spolupracovať s krajinami Slovenskom, Českom, Maďarskom na miesto napríklad takého Nemecka alebo severských krajín. Prečo má bližšie mať práve k týmto krajinám? Ja len zopakujem aj pre ostatných, aby bolo počuť. Dominik sa pýta dve veci. Aká bola úloha V4 v čase rozširovania Severoatlantickej aliancie, predpokladám teda v tomto našom regióne, prípadne aj širšie v neskorších rokoch, ale hlavne asi v tom čase, keď sme aj my vstupovali. A druhá otázka súvisí s tým, prečo vlastne Poľsko by malo spolupracovať s nami, keď má aj potenciál iných partnerov, najmä smerom na sever. To znamená, či už je to po Balti, alebo ďalej vyššie okolo Baltského mora. Kto sa toho chce chytiť? Tomáš, nech sa páči. Na to sa určite bude chcieť vyjadriť aj Michal. Ja len v tej pozícii Slovenska naozaj sa mi Slovensko vstúpilo do NATO 5 rokov po ostatných vyšehradských krajinách. V podstate v tom istom období ako do Európskej únie, čo ho svojím spôsobom vylučuje z tých oslav vstupu do NATO, ktoré organizujú ostatné tri vyšehradské krajiny, ale myslím si, že to je skôr na úsmev ako na vážnu nejakú debatu. Myslím si, že ten prínos vyšehradských krajín bol veľmi zásadný ostatných troch pri vstupe Slovenska do NATO. Jednak mu vždy boli jeho obhajcom počas týchto 5 rokov. Boli zdrojom know-how, boli zdrojom skúseností, špeciálne Česká republika a Poľsko v tomto kontexte, ale do istej miery aj Maďarsko. Môžeme povedať, takže Slovensko svojím spôsobom čerpalo od nich a mnohým problémom sa vyhlo práve preto, že už s týmito lessons learned sa podelili ostatné vyšehradské krajiny. Je to aj určitý záväzok, si myslím stále pre Slovensko, že tento dlh, ktorý má voči ním ostatným trom, môže byť vyvážaný práve určitými iniciatívami a aktivitou, ktorá by mohla osloviť aj druhých. Pokiaľ ide o Poľsko a spoluprácu s inými krajinami V4, tu si dovolím povedať, že naozaj nie je ľahké nájsť v podstate takých stálych partnerov na spoluprácu v Európskej únii. Toto funguje 25 rokov v podstate Vyšehrad, alebo o rok oslavíme 25 rokov. A za ten čas, ako sa udialo mnoho dobrého, zlého, ale jednoducho vybudovala sa určitá koalícia krajín, ktorá je použiteľná pri mnohých otázkach. Nie je to na ad hoc báze, ale na systematickej báze, na vôli spolupracovať, na koordinácii. Keby Poľsko sa zrazu rozhodlo, že končí s týmto klubom, v podstate južných susedov, lebo sú to všetko južní susedia, tak si myslím, že by nebolo také ľahké pre neho získať dôveru a aj v podstate partnerov na kontinuálnu nejakú dlhodobú spoluprácu. Nordické krajiny sú veľmi uzavreté a otvorené síce na spoluprácu, ale primárne medzi sebou spolupracujú. To sa týka aj pobaltských krajín. Nemecko a Francúzsko sú trošku iná liga a Poľsko si uvedomuje napriek tej veľkosti a tomu obrovskému skoku, ktoré urobilo civilizačnému doslova, si uvedomuje, že má mnohé atribúty v podstate strednej alebo malej krajiny.
Takže tá blízkosť je tu daná aj týmito atribútmi, ale predovšetkým tým, že Poľsko si veľmi dobre uvedomuje, že do V4 investovalo veľmi veľa úsilia, veľmi veľa ako energie a zničiť to by bolo absolútne kontraproduktívne pre Poľsko ako také. Preto je to aj ten model V4+, aby Vyšehrad mohol spolupracovať aj s inými krajinami alebo so skupeniami krajín. Tento model je často využívaný a špeciálne v spolupráci s baltickými krajinami. Ten model NB8, baltické a nordické krajiny, si myslím, že má veľkú perspektívu. Už dva summity boli a určite to bude pokračovať ďalej. No a napokon aj to, že prichádza často kancelárka nemecká, dokonca francúzsky prezident, sa hovorí, že na Slovensko na stretnutie premiérov príde aj David Cameron teraz z Británie, tak to je len podčiarknutím toho, že V4 je otvorená na spoluprácu, ale aj tá reputácia rastie v podstate, čo je dobre. Takže ja by som v tomto bol skôr opäť optimista. Stručná reakcia, Michal? Jo, stručná reakcia. Takto, já vlastně rozumím té frustraci těch jednotlivých ministerstv zahraničních věcí či úřadů vlády s polským partnerem, protože oni, to asi ví Tomáš zrovna tak dobře, tam skutečně často dochází k tomu, že ten polský partner je nepředvídatelný a tak jako si občas dělá trošku, co chce samozřejmě, jo? Protože prostě má celkem jasnou představu o tom, co chce, zatímco my často tady nemáme. Ale na druhou stranu je pravda, že bych skutečně věřil tomu, když Poláci již 25 let trvale říkají, že mají zájem na Vyšehradu a na střední Evropě a nikdy ani jako sebemenším náznakem tuto pozici neopustili. Každá vláda se k tomu přimkne. Tak potom vlastně si kladu otázku, proč pořád těm Polákům jako nevěříme. 25 let mě přijde v celkem dlouhá doba na to, aby se ukázalo, že to asi myslí vážně. Takže asi máme prostě nějaký takový zakletý jako kognitivní nesoulad s tím, že si myslím, že prostě oni nám kecají z nějakého důvodu ti Poláci. A druhá věc, absolutně souhlasím s tím, co řekl Tomáš, tomu bych ještě dodal jedno slovo, a to je tedy důvěra, protože opravdu, a to souvisí přesně s tím, co Tomáš říkal, ti partneři, nebo ty čtyři státy si skutečně, alespoň na té administrativní úrovni, důvěřují do té míry, že spolu jsou schopni sdílet velice neformálně věci, které prostě s Němci sdílet nebudete, jo? Nebo s Finy, nebo ze Švédy, tím méně z Litevci v případě Polska. Jo? Ten vztah je natolik bezproblémový, že jim to dává daleko větší smysl, takže takhle. Ano, možná, když ty Poliaci jdu solo, nie vždy to prináša ten chcený výsledok. Mně len napadá jedna vec, je možno, keby boli bývali išli s ostatnými, tak dnes sú ďalej, a to je zrušenie vízovej povinnosti zo strany Spojených štátov amerických svojho času. Takže možno aj tá poľská skúsenosť za tých ostatných 10 rokov prináša istý reflekt, že ten Vyšehrad môže byť prínosom a za isté okolnosti možno väčšou finančnou hodnotou než ten samotný poľský postoj. Máme tu zo pár otázok, ktoré sa dotýkajú už v budúcnosti. Ja sa chcem dostať k tej Slavkovskej trojke a chcem sa dostať k tým vnútropolitickým veciam, ale a tie otázky takisto položím, ale sme to otvorili smerom k vám, k publiku, takže má niekto ďalšiu otázku, prípadne postreh teraz? Alebo sa presunieme k tým otázkam, ktoré smerujú viac v budúcnosti. Nech sa páči. V4+, populárny model hlavne na Medzinárodnom Vyšehradskom fonde, ktorý z toho profituje, ale možno aj iným spôsobom táto spolupráca funguje, takže skúste, páni, sa k tomu stručne vyjadriť, ako vlastne funguje ten dialog politický, prípadne aj hospodársky. Tomáš. Pokiaľ som dobre porozumel, nejdeme sa venovať najbližšiemu susedstvu, nie Európe, ale práve tým vzdialenejším krajinám. Tam tých príkladov úspešnej spolupráce V4+ je niekoľko. Ako dlhoročným partnerom je Japonsko napríklad, ktoré dáva alebo podporuje aj činnosť Medzinárodného Vyšehradského fondu nie zanedbateľnými, by som povedal, injekciami finančnými. Takisto tých oblastí spolupráce je tam veľmi veľa. Pokiaľ ide o Spojené štáty, zdá sa mi, že táto téma stále má, by som povedal, to odkrytie pred sebou ešte. Určitým spôsobom sú definované priority, na ktorých teoreticky by sme mohli budovať spoluprácu, ale myslím si, že pre Spojené štáty
Stredná Európa je zaujímavá, ale v porovnaní s inými regiónmi svetovými, na to upozornili napokon aj intelektuáli stredoeurópsky ešte za čias posledných rokov Václava Havla, kde teda apelovali na Spojené štáty, aby neodchádzali záujmovo zo strednej Európy. Zdá sa mi, že tá spolupráca má pred sebou pomerne intenzívne obdobie, ale stále sme na, by som povedal, úrovni identifikácie adekvátnych oblastí spolupráce. Pokiaľ ide o Čínu, tak pamätám si, že raz som na jednej prednáške v Kyjeve, dovolím si takýto jedno odbečenie, nakreslil študentom na tabulu jeden taký malý kruh a jeden väčší. A ten malý mal znamenať, v podstate menší mal znamenať Ukrajinu, a ten väčší mal znamenať ako Vyšehradskú štvorku, lebo keď spočítame obyvateľov všetkých vyšehradských krajín, tak je to viac ako populácia Ukrajiny. A keď som sa spýtal ukrajinských študentov, čo tie dva kruhy môžu asi tak naznačovať, tak ten menší, jeden z nich odpovedal, že ten menší to je Ukrajina a ten väčší je Čína. Takže to tiež ukazuje na to, že v podstate tá Čína je aj vo verejnom diskurze vnímaná, ale znamená to aj, že pre Čínu možno Stredná Európa znamená trošku väčšie geografické územie ako len V4. Napokon je už zažívaným, by som povedal, takým formátom spolupráce stretnutie Číny a 16 stredoeurópskych krajín, Čína plus 16, tieto stretnutia sa v podstate zameriavajú na potenciálne oblasti spolupráce, akým je doprava, energetika, mnohé ďalšie. Stále sa mi ale tiež zdá, že Čína pracuje viac s takýmito širšími regiónmi alebo potom na bilaterálnej úrovni s konkrétnymi vládami, pretože nejaký model existencie dlhodobej V4 a Čína sa zatiaľ nepodarilo nejakým spôsobom identifikovať. Ďakujem pekne. Michal, stručná reakcia V4+. Taková věc se teď děje, že se ten formát redefinuje, že se ukazuje, že ty ambice nebo prostě ty formáty V4+, natolik zbytněly, že se vytratil obsah a zůstala forma, jo? Že se z toho stala jakási taková photo opportunity pro ty lídry, byly taková bláznivá setkání V4+, dalších 12-15 států, že jo? Kde nebylo čas pořádně se ani vyfotit. A například ta česká reflexie je taková, že je potřeba si zamyslet, které formáty držet a kterých se naopak zbavit. Jo? Byly tam třeba námluvy mezi V4 a Egyptem, mezi V4 a Mexikem, tak to si myslím, jsou přesně ty formáty, které do budoucna nebude vhodné držet, protože to vlastně podrývá kredibilitu V4. No? Že bude potřeba vybrat několik jasných partnerů, což určitě bude Japonsko, si myslím. Věřím tomu, že to bude i Izrael z těch vnějších, možná Amerika. Ale tam byl opravdu takový nárůst takových bláznivých setkání a to si myslím, že bylo potřeba v tomhle být střízlivější, protože to prostě spíše dělá zlo než dobro. Ďakujem za tu poznámku. Musíme mať nějaké hranice a míru, aby jsme zachovali nějakou vlastní identitu. A dobré. Ďalšia otázka, prípadne komentár, ak nie, tak prejdeme k tomu, čo máme na tej tabuli. A ja sa spýtam dve otázky týkajúce sa budúcnosti. Jedna, už sme tu spomínali, tá tzv. Šlalkovská trojka, čo je niečo, čo sa začalo realizovať na jar tohto roku, kedy bolo stretnutie troch premiérov na Morave, českého, slovenského, rakúskeho. A mimochodom je to jeden z tých, ak to môžem tak povedať, otcov tej myšlienky je aj človek, ktorého poznáme tu všetci. Dnes prvý námestník ministra zahraničných vecí, bývalý šéf vlastne Ústavu medzinárodných vzťahov Petr Drulák. Boli okolo toho veľké otázky, otázniky, nejasnosti. Odtedy mám pocit, že to trošku tak vyprchalo celé to napätie okolo toho, ale tá otázka stále zostáva, čo vlastne je zmyslom tejto spolupráce. A akým spôsobom môže fungovať vo vzťahu V4, tá otázka je vlastne položená, či nahradí táto Slavkovská trojka V4, čo je samozrejme široko a hlavne dodaleka postavená otázka, ale každopádne, ako to vnímate vy, začne možno Michalom opäť, pretože sa to zrodilo hlavne u vás doma, tak pôjde z vašej kuchyni, takže nech sa páči. Díky. To si myslím, že je velice důležitá otázka, protože zejména vypovídá o tom, v jak citlivé době žijeme. Jo.
kdybychom před dvěma lety tady zvolili slavkovský formát, to znamená střetnutí rakouského, slovenského a českého premiéra, tak potom nikdo ani nevdech, jako nezdechne, každému to bude úplně jedno samozřejmě. Ale teď žijeme opravdu v velice citlivé době, kdy jakékoliv odchýlení od toho nějakého, od té nějaké představy té normality vyvolává, ale z mého hlediska jako závažné a opodstatněné otázky. A teď tedy k té konkrétní otázce. Já si myslím, že ten nápad tak, jak byl, a teď bych byl klidně rád, kdybychom aspoň na chvilku zachovali něco, co takové nějaké čedem house rules, pak se dostáváme na celkem citlivou půdu. To znamená, no to vlastně stejně streamováno, takže to jedno. Citovat někdo nebude, ale každý si to může pozrieť, kdo bude mít tu chuť a v zásadě okay, trošku. Tak já si nemám čeho pár. Já si myslím, že to bylo velice nešťastně uchopeno na počátku, prostě celý ten proces. Pokud by se to od počátku pojalo tak, že ta trilaterální spolupráce je dávána možnost, jak naplnit potenciál bilaterálních vztahů mezi Českou republikou a Rakouskem a Slovenskou republikou a Rakouskem, protože česko-rakouské vztahy jsou skutečně dlouhodobě neuspokojivé a zbytečně neuspokojivé. Panuje tam obrovská míra nedůvěry, jeden nevěří druhému, nikdo nic nedělá. Opravdu, jako já to mám tu smůlu, že se tomuhle zrovna věnují posledních 13 let a v podstatě mám pocit, že jsme pořád v roce 2003, kdy jsem se k tomu poprvé dostal. Tak kdyby se to od počátku deklarovalo jako snaha navodit lepší atmosféru v sousedské spolupráci, tak si myslím, že nebyl problém. Ten problém byl ten, že to bylo opravdu komunikováno dle mého soudu nešťastným způsobem. Vždy tak nějak semanticky či retoricky ve vztahu k Vyšegrádu, k nefungujícímu Vyšegrádu, ve vztahu k vyvažování polského, weimarského trojúhelníku a tak dále. A to si myslím, že byla škoda, jo? Protože dneska opravdu po tom roce jsme se dostali i v té retorické rovině, že vždy je nejprve jasně deklarováno, že Vyšegrád je klíč. Slavkov je nějaký formát, který napomůže té přeshraniční spolupráci, ale není to nějaký nový strategický formát. A v tom, pokud se Slavkov podaří nějak nastartovat, tak já tu ideu podporuji, protože skutečně česko-rakouské vztahy nejsou dobré, nejsou naplněné a pokud ta trilaterála tomu napomůže, tak proč ne, tam ten potenciál je obrovský, jak nějaké mikroregionální propojování, podpora malých středních podniků, žádost o granty a tak dále, tak to všechno dává smysl. Ale podle mého názoru to prostě nebylo dobře odkomunikováno. Druhá samozřejmě možnost je ta, že opravdu na začátku byla ta představa redefinovat středoevropskou spolupráci a při střetu s realitou se ukázalo, že to prostě že ta idea není proveditelná. Abych to řekl úplně jasně, že možná na začátku skutečně stála ta snaha trošku vyvážit ten vliv Polska, že zatím byl politický plán trošku redefinovat nebo rozšířit koncept středoevropské spolupráce. Konec konců prezident Zeman o členství Rakouska hovoří neustále z důvodu, který úplně nerozumím, ve Vyšegrádu tedy. A při střetu tedy s tou realitou se ukázalo, že ten sousedský formát bude jediný možný a ten já plně podporuji a v žádném případě ani absolutně nepodkopává Vyšegrádskou čtyřku. Prezidenti různých států občas hovoria věci, kterým ľudia, ktorí v tých štátoch žijú, nerozumejú, takže myslím si, že toto nie je novum, ale samozrejme vytvára to tú neistotu a tá neistota bola hlavne vo vzťahu k tej českej pozícii. Slovensko ako keby sa k tomu priplo a tá jedna z tých vecí, ktorá tu rezonovala, bol už na začiatku tejto debaty spomínaný plyn alebo regionálny trh s plynom ako taká vlastne vec, ktorá súvisí s infraštruktúrou a s prepájaním tých hraníc. Tomáš, ako to ty vidíš? Slavkov jednak a celú tú iniciatívu a jednak aj ten slovenský pohľad, respektíve slovenský záujem vo vzťahu k tomu trojuholníku a v širšom kontexte V4. No, mne sa zdá, že takým najväčším výťazom z toho veľkolepého ohlásenia slavkovskej spolupráce nebol ani český premiér, ani slovenský, ale rakúsky, ktorý si v podstate deklaratívne vyhlásil alebo ukázal, že má v strednej Európe konečne nejakých partnerov na diskusiu, pretože Rakúsko dlhodobo sa snaží alebo usiluje o užšiu spoluprácu s krajinami V4, s krajinami širšieho chápaného regiónu strednej Európy, ale sa mu to dlhodobo nedarí. Teraz nemá zmysel polemizovať, diskutovať o otázkach, prečo môžeme
tomu venovať v podstate ďalšie stretnutie kedykoľvek, lebo je to naozaj široká téma, ale je to jednoducho fakt. Pokiaľ sa zameriame na konkrétne závery toho stretnutia v Slavkove aj tú prijatú deklaráciu, tak tam ťažko nájsť niečo znepokojivé, naozaj. Problémom bola tlačová konferencia, kde vyvolal možno najväčší zmetok aj v hlavách našich poľských partnerov tá deklarovaná vôľa koordinovať pozície pred summitmi EÚ, čo v podstate dovtedy bola výsostnou domenou V4 a zrazu tu prišlo k alternatívnemu nejakomu modelu, ktorý nebol nikdy uplatnený, treba povedať odvtedy a prešlo už niekoľko mesiacov. Na druhej strane Poliaci sa vyvarovali, tiež treba povedať, nejaké hysterické reakcie a všetky tie komentáre, opäť, ktorými sme sa stretli tu v regióne, nenahradzovať Poliakov, Rakúšanmi a podobne, tak boli z pera publicistov. Nič zlé voči publicistom, ale žiaden poľský politik na akejkoľvek úrovni sa k tomuto nevyjadroval. Takže oficiálna pozícia Poľska bola, že to akceptuje. Možno to vyvolávalo určité otázniky, ale neboli verbalizované. Otázne je, čo z tohto veľkolepého ohlásenia slavkovskej spolupráce zostane. Bolo vytvorených niekoľko pracovných skupín sektorových, ktoré majú v podstate posúdiť možnosti spolupráce. Tie výsledky budú až o niekoľko mesiacov, pokiaľ dobre viem. Stále nevieme, čo bude tým konkrétnym, by som povedal, zadaním, ale pokiaľ, a tu sa pripájam k Michalovi absolútne, to zostane na rozmedzi v podstate posilnenia cezhraničnej spolupráce, ktorá je veľmi nedostatočná, by som povedal. Nehovorím teraz o československej hranici, ale česko-rakúskej aj rakúsko-slovenskej. Tam len spomeniem jednu vec, že nedávno bolo referendum v rakúskej obci susediacej so Záhorskou vsou o postavení nového mosta cez rieku Moravu a obyvatelia sa v drvivej väčšine vyjadrili proti postaveniu tohoto mosta, hoci bolo už predbežne zabezpečené financovanie tohto projektu z európskych fondov. Tak si myslím, že práve zmena pozícií rakúskych obyvateľov v tých rurálnejších regiónoch je tým cieľom, ktorým by sa mala cezhraničná spolupráca zaoberať a táto vysoká politika si myslím, že zostala len v tej deklaratívnej úrovni a chcem tomu teda aj naozaj veriť. Ďakujem pekne. A má niekto otázku, komentár v tomto štádiu? Nech sa páči, kľudne. Máme ešte zhruba nejakých 15 minút, kým to tu naozaj ukončíme, takže prípadne, ak nie teraz, tak si rozmyslite. A ja prejdem k tej druhej otázke, ktorá, a začnem možno opäť Tomášom v tomto prípade. Tá otázka je veľmi konkrétna, akú budúcnosť čaká V4, ak Maďarsko zostaje po voľbách vládu Jobbik. To Maďarska sme sa zatiaľ veľmi nedotkli, ale ono je to trošku taká tá širšia vec, nemusíme byť úplne konkrétny vo vzťahu k Maďarsku a k Jobbiku, ale vôbec ako vlastne ten Vyšehrad môže nejakým spôsobom fungovať, respektíve tlmiť ten problém tých vnútropolitických rôznorodostí, ak to takto nazvem, ktoré niekedy naozaj hraničia s tými celkovými aj inštitucionálnymi nastaveniami, aj politickými cieľmi tej samotnej spolupráce. Poviem to tak veľmi zoširoká, trošku diplomaticky, ale asi vieme, že o čom hovoríme, čiže skús sa Tomáš toho dotknúť, ako vlastne toto riešiť, najmä z pohľadu predsedníctva Vyšehradu, ale prípadne aj inými nástrojmi tú spoluprácu posúvať dopredu, napriek tomu, že povedzme jedna z tých strán, alebo jedna z tých štyroch krajín má naozaj tie vnútorné veci nastavené trošku alebo výrazne odlišne než tie ostatné. Myslím, že si treba naliať čistého vína alebo čistého piva v našom prípade. Tu teraz a povedať, že na tieto politické odlišnosti jednotlivých aktérov Vyšehrad raz doplatil. To je v podstate obdobie rokov 94-98, kedy predovšetkým kvôli tej, by som povedal, izolacionistickej politike nášho vôzovka slávneho premiéra Vladimíra Mečiara Slovensko v podstate prestalo spolupracovať a bolo marginalizované nielen z hľadiska regionálnej spolupráce v rámci V4, ale celej európskej integrácie. Môžeme teraz polemizovať, akú úlohu v tomto zohral aj vtedajší premiér český Václav Klaus a v podstate jeho pozícia toho exkluzivizmu českého, ale to je opäť na dlhšiu debatu. Ja budem teraz veľmi neanalytický a poviem, že takúto možnosť, že by Jobbik sám zostavoval vládu v Maďarsku, nepripúšťam. Naozaj si myslím, že toto je nie celkom realistická
by som povedal, opciách. Pokiaľ by sa to stalo, tak asi jediná vec, na čo by sme sa mohli, čo by sme mohli dúfať, je, že pokiaľ sa aj strana s veľmi radikálnymi názormi dostane do vlády, tak to reálne politikum ju poznačí natoľko, že tie svoje hrany vlastné a tie rožky, ktoré vystrkuje, tak bude musieť obrúsiť a jednoducho sa zapojiť do tej spolupráce. Čo si myslím, že v súvislosti s V4 by bolo obzvlášť teda ako viditeľné, pretože zrejme, keby Jobbik sa zostavil vládu ako samotný a dostal by sa, v podstate by mal v rukách vládnutie v Maďarsku, tak by to nasledovala by pomerne značná izolácia až ostrakizácia zo strany Európskej únie a jeho snahou by bolo čo najväčšie sa priknutie k regiónu a k tým najbližším partnerom, ktorí sme práve my. Otázka je, ako by sme my reagovali, ale treba povedať tie, že sme sa naučili počas tých 25 rokov, že tá kríza z toho 94. 98. roku sa už nikdy neopakovala a tie vnútropolitické tenzie už nezohrávajú takú úlohu alebo neovplyvňujú tak situáciu vo V4 ako v tých rokoch. Ale opakujem, nepripúšťam, že by Jobbik sám dostavoval budúcu maďarskú vládu. Keď sa bude mýliť, tak je to moja chyba. Spočítam ti to, Tomáš, ale dúfam aj ja, teda, že máš pravdu, keď mám byť trošku normatívny. Michal, stručná reakcia na tie vnútropolitické rozdiely a vlastne čo Vyšehrad? No, v tomhle případě si myslím úplně jistý, že budu úplně moc být tak stručný, protože já si myslím, že tady jsme se opravdu dotkli toho nejneuralgičtějšího bodu celé té diskuze. A sice, že ten problém, který my nazýváme Jobbik, nebo i řekněme některé tendence současného premiéra Viktora Orbána, za prvé nejsou exkluzivní jenom Maďarsku. A za druhé, a to všichni víme, já jenom se to pokusím pojmenovat, jsou to problémy, které jsou jakýmsi vyvřením obecné nějaké politické tendence v celé Evropě, nikoli jenom tedy ve střední Evropě. Jo. Protože když se podíváme na současnou řeckou vládu, tím nechci vůbec do toho vnášet nějaké politikum, ale to, co chci říci, je, že opravdu nejen střední Evropa je zachvácena jakousi nedůvěrou v politiku a v liberální demokracii, nebo v demokracii obecně tedy. A zatím v Maďarsku to z různých důvodů došlo nejdál, ale když se podívám na českou politickou scénu a na obrovskou důvěru, která je dána v podstatě neznámému z počátku hnutí spojeného s obrovskými penězmi nainvestované do médií, tady hovořím o hnutí ANO samozřejmě, že Andreje Babiše, s obrovskými penězmi nainvestovanými do médií, do PR a tak dále, když se podívám na propojení biznesu a politiky, ale to se týká 25 let na Slovensku, v České republice. Když se podívám na určitou politickou stagnaci v Polsku, jo, samozřejmě Polsko je nám pořád dáváno za takový příklad, ale jako když se na to podíváte tak za posledních 8 let, tam došlo k určitému zmrtvění celého toho politického vývoje a v současné chvíli se zdá, že nebo alespoň ta retorika je taková, jako kdyby nebyla demokratická nebo přijatelná alternativa občanské platformy, což samozřejmě není pravda, ale v takovém jakoby podhoubí ta polská politika se vytváří a takhle bychom mohli po celé Evropě. Jo. Co tím chci říct je to, že někde jsme asi udělali prostě chybu. Jo. A ta chyba konkrétně, pokud se podívám na Vyšehrad, je takže podle mého názoru příliš brzy po vstupu do Evropské unie jsme přestali se kriticky dívat na svůj vlastní stav demokracie a příliš brzy jsme se začali hrát na nějaké učitele, kteří budou Moldávii, Gruzii, Balkánu říkat, jak mají dělat věci a zapomněli jsme na to, že, a možná záměrně často, jo, že u nás ty věci také nejsou úplně růžové a v tom vlastně já vidím ten druhý základní úkol pro budoucnost Vyšehradu a sice angažovat se v upřímné, bolestivé debatě o tom, jakou tady máme vůbec demokracii. A já jsem to řekl hloupě, to nebude v žádném případě role pro Vyšehrad, protože Vyšehrad by se pravděpodobně rozpadl, pokud bychom se v tomhle začali babrat. Ale bude to úloha pro celou Evropskou unii a pro ty jednotlivé národní politické reprezentace, pro nás všichni, kteří jsme tady, abychom si přestali hrát na to, že u nás je všechno v pořádku, že tady v Maďarsku ten Jobbik udělá vládu a my zase jako kdyby se budeme cítit, že my jsme teda ještě na tom jako lépe, ne, prostě všichni tady se začínáme bořit do stejného problému a musíme s tím jako něco dělat. No.
Čiže vlastne Jean-Claude Juncker v Ríge ukázal cestu svojím spôsobom. Možno tie názorné gesta neboli úplne košer a nie každému sa pozdávali, ale v zásade to, čo hovoríš, že potrebujeme tieto otázky naozaj riešiť a hovoriť o nich otvorene a úprimne v rámci Európskej únie je niečo, čo svojím spôsobom sa už udialo a deje ďalej a bude sa diať, myslím si, ešte intenzívnejšie, pretože nás tu čakajú možno ešte väčšie problémy, spomínal si to Grécko a naozaj to je obrovským spôsobom otvorená otázka a vlastne ukazuje aj to, že to, čo vždy očakávame, že tie hrany sa obrúsia, to, čo spomínal Tomáš, keď je nejaká strana vo vláde, ktorá z niečím do tej vlády ide, že napokon aj tak sa prispôsobí, to už nemusí v európskej politike tak platiť, ako sme na to boli zvyknutí. A toto naozaj je taká už debata, ktorá nás posúva niekde inde mimo ten Vyšehrad, ja to chcem vrátiť naspäť. Chcem sa spýtať, či má niekto otázku alebo komentár, a ak nie, tak potom ja položím také dve záverečné témy, ktorými by sme to ukončili. Takže Dominik, ešte raz, nech sa páči. Taký záver. Ten budúcnosť a potenciál D4-ky o 10 rokov približne. A aké plány a ciele sa môžu naplniť? A poprípade, aká ďalšia kamenná inštitúcia by mohla vzniknúť? A kde je najväčší potenciál spolupráce D4-ky okrem tej spomínanej energetické únie? No to sú všetko malé otázky, takže, ale skúste páni sa ich dotknúť, ja to možno ešte zarámcujem trošku a spýtam sa každého z vás teraz na tie konkrétne priority a prípravu toho českého predsedníctva, aby sme to dali nielen do tej 10 ročnice, ale skúsme sa pozrieť, čo nás čaká najbližší rok, lebo ten je zaujímavý z pohľadu aj toho samotného českého predsedníctva OV4, ale z pohľadu povedzme, keďže sa bavíme o fungovaní v Únii aj vrchoriacich príprav slovenského predsedníctva v Európskej únii a to bude na dlhú dobu posledné vlastne vyšehradské predsedníctvo v Európskej únii v druhej polovici roku 2016. Čiže skúste aj taký ten širší pohľad 10 rokov a plus ten konkrétny. A ešte tu máme poslednú otázku, nech sa páči. Rozum do hrsky, prosím vás, ktorý slovenský politik a ktorý slovenský subjekt politický najviac a najmenej podporuje B4. Dobre, rozum do hrsti, to je skôr taká Tomášová téma, ktorý slovenský politik alebo subjekt najviac a najmenej podporuje B4. Nechám na teba, ako sa s tou otázkou vysporiadaš, ale tá otázka je naozaj veľmi jasne do placu položená. Takže skúsme začať, ja dám najskôr slovo Michalovi. Okay. Fajn, no to je ako pekná otázka, bolestivá, za 10 let Vyšehrad. A musím říct otevřeně, na to si netroufnu odpovědět, a sice, že ono se to odvíjí od toho, to nejsou žádné nějaké jako nadpozemské strukturální síly, které budou určovat, kam Vyšehrad posuneme, a to fakt záleží na nás všech, který to zajímá, kam ho posuneme. Jo. To je taková zajímavá věc našeho Vyšehradu, nebo obecně na politice, ale u Vyšehradu, aspoň já jsem měl tu možnost to zažít, to fakt nejde říct jako analyticky, kde bude Vyšehrad za 10 let, protože bude přesně tam, kde ho si ho budeme přát mít, jo. Pokud budeme, stejně jako Ed Lucas, který ho si nechtěl jmenovat, ale pokud budeme neustále říkat, že Vyšehrad nemá smysl a pak tomu uvěříme, no tak samozřejmě Vyšehrad mít smysl nebude, že jo. Všem, on je méně kredibilní, protože tohle říká celou dobu. Pak byl na nějaké party, který platil Vyšehradský fond, tak tam řekl, že Vyšehrad teda smysl má. A pak se za dva měsíce už neměl, no nic stejné. Takže to je první, to fakt záleží zejména na nás, no. A ty, co se týká českého předsednictví, tak to mě musím říct velice příjemně překvapilo ty priority, protože ten program je realistický za prvé. Není tak jako nafouknutý tou tisící rezortní spoluprací, kde se to vlastně jenom kopíruje všechno to, co bylo napsáno, že jo, zemědělství, vnitro, blablabla. Ale jsou tam skutečně realistické cíle a přitom je velice ambiciozní. Ambiciozní je zejména v oblasti obranné spolupráce. To je jeden skoro z klíčů, z úhelných kamenů celého toho programu je obrana bezpečnostní spolupráce, což naposledy takhle mělo prioritizováno polské předsednictví. A to ještě to mělo prioritizováno spíše jako CFSP a ne CSDP. Jo. Skutečně tam je konkrétní obranné věci, což si myslím, že mimochodem je i ta jedna z těch cest, kdyby se Vyšehrad tedy měl do budoucna vydávat jakkoliv, právě protože tam jsou ty největší peníze a ty největší úplatky a ta největší korupce, tak to bude nejvíc bolet. Ale myslím si, že to je cesta. No, no a potom je samozřejmě bude záležet na tom, jak se bude vyvíjet obecná geopolitika, obecná politika v Evropě, okolo Evropy, ale tím cílem skutečně, podle mého názoru, by mělo být nedovolit to, aby se ze střední Evropy stala periferie. Jo?
jaké nástroje v tom průběhu let se budou volit, to já si to neumím předvídat, ale to si myslím, že je klíčový úkol, abychom nedovolili to, aby se stal ze střední Evropy periferie. No a to, pokud se tohle podaří, no tak paráda, no kde bude, to nevím. Ďaká aj za tie konkrétnosti, za ten širší pohľad na to, akým spôsobom vlastne sa postaviť úspešne reaktívne k tomu, čo nás okupuje, čaká, neminie. Tomáš, nech sa páči, tvoj pohľad na ten Vyšehrad o 10 rokov, prípadne aj to vnútroslovenské a tvoje hodnotenie ako človeka zvonku na, a pohľad na to, na tie české priority, nech sa páči. Tak neviem, či ideme veštiť z gule alebo z tohto pivového pohára tu, ale myslím si, že je to stále v tej rovine veštenia. Myslím si, poviem, čo by som bol ja rád, keby bolo, a myslím si, že niektoré veci by sa tak mohli stať, že Vyšehrad bude v prvom rade dbať o to, aby sa posilňovala spolupráca v rámci V4. Boli sme svedkami aj v nedávnej dobe, že trošku išla spolupráca v rámci skupiny na úkor tej spolupráce a rozširovaniu spolupráce s čoraz viacerými aktérmi v celosvetovom meradle. Takže ja by som chcel, aby Vyšehrad 10 rokov bol vyváženým Vyšehradom, ktorý bude dbať o tú domácu záhradku a samozrejme bude mať otvorenú bránu aj na spolupráce s ďalšími krajinami, s ďalšími regiónmi. Čo si myslím, že tiež by malo zostať a hádam aj zostane, že Vyšehrad zostane takouto neformálne inštitucionalizovanou iniciatívou. Nemyslím si, že by bolo dobré, keby sme zrazu založili nejaký vyšehradský sekretariát alebo nejaké koordinačné teleso, ktoré by síce malo pozitívu v tom, že by vydávalo nejaké záväzné, by som povedal, nariadenie alebo nejakým spôsobom by vyžadovalo od členov koordináciu takú, ktorá by vyústila vždy do jednotných postojov. Toto by neskončilo dobre, si myslím. A aj nedávna ukrajinská kríza poukázala na to, že tá neformálna inštitucionalizácia V4 bola naopak svojím spôsobom pomohla V4. To isté platí aj o členstve Slovenska v eurozóne a nečlenstve ostatných vyšehradských krajín. Keby tam bola silná inštitucionalizácia, tak s tými dôsledkami toho rozdelenia v podstate by sme sa vysporiadali o mnoho ťažšie. Takže si myslím, že to je tak. Verím tiež, že Vyšehrad zostane štvorkou, že nebude peťkou, osmičkou, desiatkou, lebo to by sme kopírovali už menej, by som povedal, úspešné modely a s tým, že zostane otvorený opäť na tú spoluprácu s ďalšími krajinami, ale to 4 je to už taká floskula, pekné číslo. Si myslím, že sa osvedčilo a tých 25 rokov naozaj tomu dáva za pravdu. Pokiaľ ide o ten slovenský model, tak neviem, či vôbec akože poznám človeka z politickej scény slovenskej, ktorý by výrazne vystupoval voči V4. Buď táto téma nerezonuje medzi prioritami, čo je pomerne častý prípad, alebo sa politici vyjadrujú k tomu, že sú za zachovanie tejto spolupráce, lebo je prospešná pre Slovensko. To dokonca platí aj o Slovenskej národnej strane, hoci tam práve narážame na tú otázku vzťahov s našim južným susedom, Maďarskom, pretože je známe, že práve SNS pomerne je citlivá na túto tému, ale V4 opäť aj v minulosti dokázala trošku obrúsiť tieto hrany v bilaterálnych tenziách, v bilaterálnych vzťahoch Slovenska a Maďarska, preto si myslím, že aj dokonca Slovenská národná strana sa môže cítiť ako pomerne komfortne v tomto modeli, takže nepripomínam si naozaj niekoho, kto by bol výrazne proti a sa mi zdá, že to by bolo trošku samovražené vyhlásenie, vystúpiť, zničiť Vyšehradskú štvorku. To si celkom neviem predstaviť. Iná otázka je, ako sa vyjadrujú k Európskej únii jednotliví naši politici, ale to je opäť na inú debatu, si myslím. Ďakujem a Michal, ešte predsa len záverečné slovo. Ne, chce doplniť. Ja som si tam chtěl omluvit, že som si to tak utek z té otázky, samozřejmě ako analytik bych měl sa na to podívat nejakým spôsobom, tak ja to skúsim. Pokud by se nestalo nic zásadního v Európskej únii či okolo Európy, tak ja si myslím to, k čemu bude docházet. A právě si jako promítnu to, co jste odehrál za těch posledních 10 let. Ono to zase totiž není tak dlouhá doba těch 10 let, bohužel tedy. Uteče to rychle. Tak já si myslím, že by mohlo dojít k zpřesnění těch koordinačních mechanismů. To znamená zpřesnění přípravy agendy. Mohlo by dojít k lepšímu vyprofilování těch témat spolupráce. To také k tomu dochází. A k čemu by mohlo a mělo dojít, je k rozšíření té spolupráce na parlamenty národní. Jo, a tam už tohle cestou se taky teď jde. Takže tohle vidím takový realistický a přitom ambiciozní scénář, to, kde by
mohla byť za 10 let Vyšegrádská skupina. Ďakujem veľmi pekne. Mne je to veľmi ľúto, ale už máme aj tie piva vypité. Páni už dlhšie, ja som tiež pred chvíľkou svoje dopil, takže určite budeme chcieť dočapovať. A pomaly sa nám to tu prerieďuje a naozaj tá teplota je tu relatívne vysoká a pomaly už aj 7 hodín, čo je ten tradičný čas, kedy končíme. Takže ja sa chcem veľmi pekne poďakovať kolegyňam, kolegom z zastúpenia Európskej komisie, z SFPA, z ad hoc, ale vlastne aj Medzinárodnému Vyšehradskému fondu za pomoc pri organizácii, podpora svojím spôsobom aj za šírenie informácií o tomto podujatí. A takisto chcem poďakovať vám za veľmi aktívnu účasť. Týmto aj chcem oznámiť, že tie tri ceny, ktoré vždy tradične udeľujeme, tak poputujú tentokrát ľuďom z publika, lebo sme mali troch ľudí, ktorí sa pýtali a všetky ostatné otázky boli anonymné, takže tu Dominik predu, dáma vzadu a potom pán, ktorý má poslednú otázku o Slovensku, Adam nezmizol. Takže prosím vás, zotrvajte ešte, radi vás odmeníme. Je to aj odmena za to, že ste vytrvali. Café Európa pokračuje ďalej. Budúci týždeň sme v Košiciach 16. júna. Budeme sa baviť o tom, ako by sme mohli pomôcť Rómom na Slovensku. A 17. júna v Prešove budeme mať debatu o veľmi horúcej súčasnej téme, a to je migrácia, utečenci. Takže pokiaľ nebudete môcť prísť osobne, tak ľudne môžete nás sledovať cez internet, cez YouTube. Ale každopádne v Bratislave do leta a aj počas leta končíme. Dúfam, že sa tu vrátime niekedy koncom septembra na ďalšiu debatu, takže sledujte nás na Facebooku, na internete, na webovej stránke. Čas oznámime tému a dúfam, že bude minimálne tak plno ako dnes. A dúfam, že a budeme sa snažiť, to vám sľubujem, mať aspoň tak kvalitní hosti, ako sme mali dnes. A týmto sa chcem strašne pekne poďakovať jednak Tomášovi Strážerovi, že si našiel cestu sem a že si súhlasil s účasťou v tejto debate. A takisto sa chcem poďakovať Michalovi Kožanovi, ktorý dnes pricestoval zo susedných Čiech. Michal, ďaká, že si prišiel. Bolo to výborné a teším sa na ďalšie stretnutia. Prípadne ďalšiu debatu o V4 niekedy počas, prípadne na konci toho českého predsedníctva, aby sme sa pozreli ďalej, kam sme sa posunuli. Takže ďaká páni a poprosím vás, aby ste mi pomohli poďakovať za celé dnešné podujatie. Príjemný večer ešte.